Naše panové v 42. pri Žitomiru dostali do krížovej paľby. To tak nemyslí. Rusi docírajú jak osy. Ja že skočím do zakopu, ale dostal som pčolku do chrbta. A čreva mi vyrúcelo vonka. Všetko. Tak. Ale mal som šťastie. Našel me dajaký Rus. Podotýkam, civil. A čreva mi šnúril nazad, rentami i opaskami previazal a priviedol me k našim. Ale tadze ja znal o Švéce. Ale si prežil. Však 3. Našo? Slováci? Tato me načisto odpísali. Dali me do trupárni. Že infekcia. Kam? Do Marníci. K umrtvolom. Ja si mal, panové, už kostné listy. No, červíky. To se žere jak kapustu. Že me rúca do jamy. Ku mŕtvým a posypu vápnom. Ale mnieče palce trečú. Jak? Ožil. Mŕtvy ožil, kriča a ucekajú hen. Pod elektrickým prúdom me oživovali. Bola tam taká šovná doktorečka. Okata. Zosia. Dávala pozor, že by srdečko neodorvalo. A potom ju zastrelili, keď ucekali to te kurvy. Dobre. Teraz si pospíte, dedo. Čisto, jak u porádnych ľudí. Ty čo nespíš? Otvor hubu. Otvor hubu! Otvor hubu! Kde si dal žarovku? Ježiša Boha Krista, Jany! Jany! Jany, poď sem! Doreše mne jedno, ale doma, nie tu. Jany, pozor! Ty? A co to za robotu? Byče s pijakami. Rád sa nejaký zabije. Toto si predpovedám. Ja všetci čudujem Jablonský. Ženu nemáš, školy si nechal. Kýčo už začal poradného konečne. Za kytku i tak zavru. Je nová doba, kurva. No, doprava si mal odbočiť. Kam ideš? Nechaj sa prekvapiť. Bruno, ja sa musím vyspať. Ty, znáš, na čím sa najlepší zarába? Na ľudským nešťastiu. Jesť musíš? Nemusíš. Piť, milovať, tyž nemusíš. Len umreť musíš. A na tým ja mám postavený biznis. No. A tu bude reklama. Lukratívne miesto. Karčma po ruke. Gabika, daj nám 2 rumy. A 4 fľaškové. Keby som mal 2 cest, tako idem do Ameriky. Nič ma tu nestríme. Ďakujem. Tam Teo, poznáš? Teo Fešáka. Očík. V base si lial do topánky kyselinu, aby nemusel robiť. Dostal gangrénu, teraz mu asi odrežu nohu. Stratený prípad. A tam toho druhého? Ten ešte u vás nebol? Ja neviem, asi nie.
Tak się čudujem. Ale ženu máš umnú, jak rúža. Kam vlastne ideme? Len čekaj. No. Tak, co na to povieš? Nebój się. Všetko się tu zmení na nepoznanie. Tu, áno, tu pôjdu stoly. Tu skrine a niekde tu počítač. Posadíme sem takú pipku, mladú, štramandu. Sekretárka, rozumieš? A tu bude vzorkovňa. Poď. Tu budú vence. A tu na výšku od tej najlacnejšej až po to ten najväčší luxus tmavým mahagom trúhli. Chápeš? Poď do toho ze mňa. Postavíš sa na nohy. Počekaj. Ty si vedká. Čo robíš? Ale nič. Práve sme o tebe hovorili. O mne? Vážne? No, vážne. Že by si nám mohla robiť sekretárku. Ja? No. A ty si čo, riaditeľ? Firma Styx. Pohrebné služby. Ty si šalený. Nevážne. A on je čo, tvoj namestník? Však sa zoznámte. To je Betka, suseda. Ahoj. Tiež robí v nemocnici. Kuchárku. No, a to je Jablonský, bývalý kolega zo zachytky. Aha. Daj si. Ďakujem. Nechcem, aby ma to Andy videl. Čo, žiarli? Nie. Musím. Poď, nechcem sa s ním stretnúť, poď. Nie, stoj tu. Bruna! Bruna, tuši! Bruna! Víc do malý. A teraz slúchaj. Však počekaj, uvidíš. Na. Asi má dneska dosť. Parce que sans mais sans tout ça prendre tout dans la cause. J'en ai ça. Lava ko di bare čuri su men kere prečinava tu lava koja preme. Tu rasista, tu je fašistona. Čo ty? Hej, taceho tu dáváce. Do ľadničky, nie tu. Pozor, naj vám nevypadne. Dolu po schodoch a doprava. Taši nebol na vojne. Povedal som doprava. Tam umývárka.
Všetky sú tu zdezorientované. Mal som tu jednu pípku a ešte ma pýta, prosím vás, kde je tu toaleta? Tak ja jej hovorím, nech sa páči, dole po schodoch a doľava. Tá pošla. A odrazu? Vešla do ľadičky s mŕtvolami. Je to možné. Taco, už si sa rozmýšľal. Ideš do toho za mnou? Ja neviem, či mám na to žalúdok, Bruno. A co ty robíš v cukrárni? Mŕtvici neublíži. Znáš, aký to kšeft? Umírače fúr. Taco, chlapci, to lepšie jak antabus, ne? Jeden môj kamarát v Košiciach má pohrebku na Južnej. A už stavia dom. Ale padaj, hectazi! Tému ty utoríš liečenie? Tá vidíš. Kus ich necháš samých, tá vypijú aj formaldehyd. Aspoň mi pomôž vyvaľovať. Ešte uvidím. Všetko bude dojebané! Hej! Polož! Polož! To buď sem v novinkách, Andy, polož to. ale buď sem dom. Sme rozumné ľudze. Ale keď nebudeš bez hlavy! Polož to a ich sebe hej, no. Ale nepôjdeš za mnou. Nie. Poď sebe. Jasné, jasné. Veď si slušný človek. Ale toto si posral! Chcem utariť s prezidentem! A Boha vašho! Pozabývam vás všetkých! Aj tú kurvu ženu! Záby už to zavolala na ňa policiu! Vachytka. Áno, dovezli. To si ty, Betka? Tu je Jablonský. Počkaj chvíľu. Pani doktorka, jeho žena. Počúvam. Aha. No dobre, pani. Príďte ráno, uvidíme, čo sa dá robiť. A teraz hlavne pokoj. Dovidenia. A ženy. Spamätajú sa, keď je už neskoro. No čo už. Sem tam sa na ňo pozrite. Ešte jeden taký, tá sa môžem dať zrobiť EKG. Všetkých vás pozabijam! Puste mňa domy! To co mu? Idź się kuknąć. Jany! Jany! Co? On tam nie je. Jak nie? Oj. A idem domu! Jany! Jany, volaj policiu! Stoj! Pusť mňa, ty lapiduchu posráty!
Čo robíš? Bež za ním. Ser naňho na sebe ide. Políciu si volal. Hej, doktorke. No poď. Hej. Kde ideš? Za ním. A čo máš otraz mozgu? Asi nevidel, aký je nasratý. Nechápe, že jeho žena je moja známa. Však tu sú všetky nasraté na ženy, tá o co si ide? Co chceš proti takému? Na jeho chytá polícia. Kto je? To som ja, Jablonský. Čo sa stalo? Andy ušiel z nemocnice, musíš odtiaľ odísť. Ale kam? To je jedno, len poď. Počkaj. Polícia tu bude každú chvíľu. Rokov robil v mesokombináte a po revolúcii začali prepúšťať. Andy bol medzi prvými. Pol roka si hľadal robotu a keď si našiel, tá podnik skrachoval. Sa veľmi zmenil. Tak ma udrel, že som mu pustila krv z nosa. Som sa zamkla v izbe a on začal búchať a kopať do dverí. Taký bol zlý. Tak som mu povedala, kde sú peniaze. A potom prišli policajti a ho vzali. To asi susedka volala toto z druhého. Ona furt volá. Máš so mnou len starosti. To nevadí. Ja si pôjdem láhnuť do kuchyne. Pekná. Už som ju tak nevidela. To je tvoja priateľka? Alebo žena? Ani jedno, ani druhé. Hľadatňa policie. Co się stało, pre Boha?
Mám ťažký deň, daj to vypiť. Čo by si robil, ak by tvoja vlastná žena na ťa zaklekala policiu? Tu sa stala veľká zrada. Ale toto ešte sa bude riešiť. A tu vstávaj, oblikaj sa. Čo? Privezli cigarety. Tak vytrím. Pošedzíme kus, podebatujeme. Len pomaly. Ale o tých hovorím ti. Tu ide o veľké prachy. Zautra do 8 musí zložiť 10 000. A potom sa tu roztočí obrovský biznis. 10 000? Také penieži. Prosím ťa. To kde chceš zobrať také penieži? Ja ich mám doma. Ale ty ich doneseš. Tak stávaj. Ani veľa hodín je. Teraz nie, tak nie teraz. Možno jutre. Čo mi jutre? Vstávaj. Bolí ma noha, nerozumíš? No, pálime, tak mi pálí, aké by mi horela. Ešte bojím, že by mi ju nakoniec neodrezali. Celé noci nešpím. Len na také somariny myšlím. Co to za život, keď človek nič nemá? Otík, ja prachy mám. A my dvojka ešte budeme milionáre. Na co? Na co si ukáže? Stačí stisnúť. Hendeha! To jest partyzanen! Las! Môže byť nabitá, šaleňáku. Što sa bojíš? Však sami schotil skončiti. Beka, a to na keho ty ideš? A ty nebuď šalený. Buta to. Banda mizerná, buta to. Posratý život. Neznal, že znáš po maďarsky. Tak som ze starého šlechtického rodu. To nevidno po mne. Ja ti nerozumiem. Ženu máš šumnú. Vráť sa domov. Alebo chceš dopadnúť, jak ja? Kúkaj, dochodek nemám. Ku doktorovi še bojím ísť. Kúkaj tu. Vidíš? A za to všetko môže to ten komunizmus. Nemýšľaj si do nich. Še udobria, a kto bude plamy? My dvojo. Nič také strašné od teba nechcem. Tu je zoznam veci od Betky. Nejaké veci, čo potrebujem. Peniaze sú v druhom šuplíku od spodu. A co už s tebu? Bruno. Co je?
Andy? On tam asi bol. Možno v noci. A nenašiel ma doma. Počúvaj ma. Nechceš na neho podať trestné oznámenie? A prečo? Tak keď ho chceš dostať na liečenie? Bruno má pravdu, ver mi. A keď sa vráti, tak čo potom? Od začiatku mi to bolo podozrivé, ne? Firma! Čo si čuduješ? Pomohla mu, ten skryl. Aj? A teper što? Teper sa mu tam odďačuje? Dobre, prestaň už. Kde ideš? O 8 máš odovzdať penieži. Máš o tým? To ešte neznáš mene. Peniaze sú peniaze, ale čest mi je perša. Český život námorníka na suché žemi. Porážim to. To snad nemyslíš vážne. Že mi dal pár faciek, no a čo? Však koľkokrát ma zbilo, že som mala modriny. Potom sa zase všetko udobrilo. A dokedy? Kým ťa nezabije? To nepoznám také prípady, veď on sa musí zliečiť. Ja si cením, že mi pomáhaš, si slušný človek. Ale už ťa do toho nebudem zaťahovať ani nikoho. Je to môj problém a si ho budem riešiť sama. Hej? A jak? To chceš chytiť za ruku a doviesť na psychiatriu osobne? Alebo ako? Čo? Betka, poď naspäť. Všetko tým iba komplikuješ, poď nastup. Nechaj ma, prosím ťa. Počkaj 2-3 dní a ono sa to vyrieši, veď teraz tam nemôžeš ísť. To chceš takto vzdať po tom všetkom? Betka, čakaj. Ja to nedokážem, nechápeš? A už za mnou nechoď. Hej. Kde je Betka? Pýtam sa te, kde je Betka? Si normálne? Tuto len tak vtarneš? Čo s ňou máš? Ja? Zo zbetku. Prisahám si, že nič. Nič. Bol si u nás. Mal si kľúče. Kto ti ich dal? Kurva, neserňa! Dobre, poviem si, Andy. Ale daj het pištol, kurva. Betka je skrytá. Kde? Na jednom mieste. U jednej mojej známej. Poď. Poď, zavediem ťa tam. A keď mňa ocigániš? Nie, Andy. Však sa zamýšli nad sebou.
Furt ju len biješ, všetce boli. Čo na ňa volala policiu? Ľamže už ukľudni. Ukľudni sa. A sľub mi, že nič nezrobíš. Dobre? Nikdy som nebol taký kľudný, jak tebe. Ideme. Za chvíľu sa vrátim. Poď. No len žiadne somariny. Jak sa to vôbec mohlo napadnúť, že ja Betka? Co? No tak íď. Polož to! Polož! Polož sa! Nohy! Ruku! Ruku! Či v poriadku? Čo som utoril? Je pohrebka najlepší biznis.